Späť do kasína vraj. Ty kokot, co idem? Kámo, tak toto... Poď teraz to máš dobre rozbehnuté. Juj, ale nejdeš už do piči, more. No, dobre. Dobre. Tak to je riadny gríz, ty kokot. Nedá ti nič tento stroj, kámo, to choď do piči. Buzerant jeden. To nedá nič, to je skamaz dáky tento. Ukáž, ak vyzerá ten blackjack. A daj rovno 2 stoly, že budeme hrať. No, daj rozdať. No. Ty. Tu stoj. Koko, to je... Dobre, to je dobre. Stoja tu daj double. Zdvojnásobiť stávku. Aj. No, to sa rozdelí, nie? Daj double. Nie, daj double. Piči. Pilo do piči, ty kokot. Čo si mi nahovoril teraz? Poď. Ja nejdem hrať do toho. Na to som prejebal Vilo 2 eurá. Povedal, lebo ty si ako kokot. Späť do kasína. Ale ja nejdem hrať mŕtvý blackjack proti kontu ako retardovaný kokot. No tak a čo tu chceš, more tak musíš pretočiť tie peniaze. Ja sa aj pomenej a dám duchciť. Vilo dáme 10 alebo 20? 20 daj. Poď, to musíme prekrútiť aspoň 20 otočov. Čo to dá? Dám. Tak ty ho musíš pretočiť, aby dačo vysralo s neho. Vilo, toto je riadne na piču hra. No lebo ti nedáva, more, už mrnčíš. A ty si myslíš, že kebyže vieš, o čo tam ide, tak ti to pomôže. Ale môže mi dať. To je nič, to je slabot. Kámo, ale to je všetky tieto hry a dám to je na jedno kopito. Ty on trojsloťák si vyťahol, ty kokot. Ty kokot, to dobrý. Kámo, ale on ti nechce dať, ty kokot. Ale nechce ti dať. Pozri, pachotný je. Kokot ti dá, more, no. Výšne, ty kokot, za 12 centov. No teraz, pozri. Tak ak už ti teraz dám, tak môžeš do piči robiť. No. Poď ešte jednu bombu. No, tak to je aký gríz, kámo. To je nič, to je za trieko, ty kokot. Boha. Dobre. No, to je gríz, úplný gríz, more. Lebo nedáva do piči. No, tak citróny skúrvené. To je niekým. To nemyslíš vážne, kámo. No a tieto piča vyšne skúrvené. Že tá sedmičku tam... More, na hody sa ti sedmička zmení, no. Paráda. Iba na to, aby ťa to najbal. Choď do piči. Vilo. No pretáčaj koleso. Vilo, ty máš riadne banky tak na to, že? Mám, lebo koko nechce ti dať, ja som videl, že on ti nechce dať. Ale počkaj, teraz sme ho navnadili, tak bude. Hej, poď. Nie. Poď. Takže takto sa ideme baviť. Tak rachne, tak ma jebne, ty kokot. Čo dobré. No ty kokot. Škoda. Ale bež do piči, ty gríz riadny. A eura, dobre. No daj, tak oveľa sme neprišli, to je 4 eura minút. Kde je legenda k tomu automatu? Ale to choď do piči, more. A ty choď do piči. Zase do piči. Citróny pojebané. Vytrkané citróny pojebané. Neviem, zvony najebať, alebo ja neviem čo. No, to je cringe. Bar. No. Kamo, to jak dáva tie bomby jedle? Nie, zle normálne z tých oných, z toho ovocia priebaného. Pozri, 10 centov a na 10 otočiek pretočiť kokotovi, nech ide do piči. Nech ide do piči s týmito onými kokotinami. Pojebané melóny, skurvené, to si drž do piči. No maj mi naprtkalo otočku, kámo. Pozri sa, vybuchne bomba fialová a dostaneš za to 2 melóny, ty koko, keď sú tam všade sedmičky najebané. Tak by ti to nespojilo, ale to je jedno, ide o princíp. Hej, aha, dobre. Čo toto malo znamenať? Ako to na mňa vybehlo, vieš, iba z boku. Jasné. Citróny, ty kokot, priebané. Vilo? No jasné, ja som to už normálne prediktol, ty kokot, že tam budú vyšne, ty kokot. Ty kokot zablekal ten automat. Citróny ti dá, ty kokot. Čo ti jebe. A tak dalo 5 otočov. Šebe jebe. Keď tie citróny vidím, normálne som takom zajebal za ucho. Čo tebe jebe, kámo, ono to otrtkalo 3 sedmičky a dalo tam pomaranče. Tebe jebe, ty si aký uchylák vyjebaný. No. Prečo vybuchla tá bomba, jebe im? Parádne to vybuchlo, no. Tento sa to iba tak ukáže sem tam. Ja sa bojím, Adam, že je to tak, že ty musíš chytiť tie jackpoty 3. To už je po zápase, Adam, v tom momente. Pičus. Kto by nesol jackpot? Ja mám aké nervy na to. To by sme šli do veľkej výhry, chlapci. Alebo možno aj do veľmi veľkej výhry. Ale do piči to prečo nemôže tam dať tú sedmu, veď čo si už ako chorý, priebaný. Sme na 45 a tam by treba zmeniť automat. Adam sa strašne stane závislým na tomto podľa mňa. Jasné. Myslím, že ten moment, kedy sa staneš, už bol. Matík, a ty si tu čo za morálnu, za moralistu?
A to pozeráš to tu tiež. Tak drž hubu. Vyzerá. A ja som to nikdy nehral. To je tvoj problém, vidíš, že teraz kvôli tomu si taký chudobný. Joj. To nič, to sú iba bomby. No, dobre. Toto kebyže... Na čo ruletu Adam? Nie, kamo, minimálna stavka je euro, ilo. Tako minimálna stavka jedna je dosť na piču, no. Slot tieto trojvalce daj do piči, to okamžite, to ani nezapínaj. Koľko je stavka? Kamo 10 centov bude určite, veď, ale to je cringe. Ty kokos. To čo bolo? To už si vyhral? Ja neviem. Ja som iba o tabo. Tak akože na 10 centovke vyhrať 3,80 nie je zle. No ale ty geň opäť pojebaný. No a zase ideme respin. Ty kokot, jebli. To je aký skamas. No dobre. Tak poď, teraz to príde, chlapci. Oči tu ide. Stoj. Kokot, nič. Aha, no, ideme, chlapci. No, ty kokot. Ty pras. Ideme, kamaráde. Zelený bar chceme teraz. No, stoj, kokot. Bože nám. Nie je zle. No, ideme. Kamo, to čo je toto za hru jebnutú? No, teraz nás zachráni iba žolík. No, alebo dostaneme nič. Ideme skúsiť pirátov, chlapci. Bonus tejto hry je, že keď ju plieskaš, tak sa cítiš ako piráti z Karibiku. O 4 ráno, kamo, dokrútený, búcham automaty. A čo? Matík sa normálne odmlčal, lebo on takéto veci nerobí. Keď babava teraz videla, tak vás bytu vyhodí. Hraj. Ty kokot, no. Ty kurva, také pištole. Ideme sa s tým zoznámiť najskôr, hej? Nastav to na autospin, Adam, lebo sa dokrciam z toho. Daj 10 otočí. Ja nejdem robiť autospin, vilo, to je najväčšia hovadina. Fú, ale tu keď ti napadá, tak budeme bohatí. Ty kurva. No. Toto bude podľa mňa nejaké bonusy prijebané. Kurva vyjebané, jak to pokladá. Divoký symbol. A ona to teraz znovu pokradne, aha. Či nie? No veď ja chcem, aby sa mi už oceán potočil. Musíš vydržať, Adam. Ako tá suma klesá hore. Počkaj, keď vyhráme, ty kokot. O tom to zahoráš. Kamo, 4 kanóny sú 20 centov, kamo. Tak ale to je šemitné, ty kokot. Pozri, 5 otočiek zadarmo. My sa tam dopracujeme, Adam, len sa nesmieš báť. Ale ako divne ide to, tá loď. Ja už chcem točenie oceánu. A ja nechcem vidieť, čo to je.